Ahojte, dneska sa pozrieme na unboxing jednej z najočakávanejších hier roku 2019 a je to Sorcerer od vydavateľstva White Wizard Games a autorom je Peter Scholz, Slovačisko. Na toto sme sa veľmi tešili, tak poďme na to. OK, tak poďme sa pozrieť na to, čo máme v tejto krabici. Takto došlo zabalená, je to Kickstarter verzia, budeme vidieť aj nejaké dodatočné veci k tomu, ktoré si prebiežne predstavíme. Ale teda tento box by sa mal podobať aj na ten, čo bude retail. Chcel by som vyzdvihnúť, že Kickstarter naozaj GameQuest Odyssey Letters UK zabalili to pekne. Každá krabica do bublinkovej fólie, potom do kartónu. Takže paráda, všetko bezpečne zabalené. Farebne je krabica veľmi pekne spracovaná, upúta určite aj vo výkladoch v obchodoch. Poďme sa pozrieť teda, jak to vyzerá. Takže, už je to tu. Máme tu autora Peter Scholz, White Wizard Games. Krásne veľké logo na boku. Zozadu prehľad o hre a tiež vidíme základné informácie od 14 rokov. 60 minút, 2 až 4 hráči. 14 rokov, ale treba spomenúť, že art na kartách je naozaj tmavý a možno niekedy až depresívny, takže možno to není ani pre každého dospelého. Určite si to treba pozrieť pred kupou, ale kto s tým nemá problém, tak určite ocení krásnu grafiku a kvalitu, na ktorú sa ideme pozrieť. OK, takže vidíme ešte aj pekne zvýraznené SK logo Sorcerera a poďme dovnútra. Takže. Máme tu návod, ktorý teda imituje kožený grimoár alebo niečo na tento štýl. Naozaj krásna grafika, ktorú mnohí poznáme už z demo verzii od Petra Scholza. Ale teraz už to máme vo finále, vo veľkom a v kvalite. Takže návod, obsah hovorí 28 strán, ale zároveň už aj to play video sú dostupné na stránke Sorcerera. Vidíme, že už tu nám indikuje, že budeme mať krásny teda insert a taktiež box vrch by sa mal dať použiť na hádzanie kociek. Tak sa poďme pozrieť na to ako prvé. Je pripravený, je dosť hlboký, ľudia, ktorí majú doma Dice Trays, pravdepodobne využijú tieto, ktoré majú, lebo sú prehľadnejšie, ale inak je to vynikajúce, že box je na to uspôsobený, dá sa využiť takýmto spôsobom a keď idete niekde na cesty, tak určite to pomôže. OK. Takže návod. Graficky ukázané karty, rozdelené do troch kategórií, charakter, lineage, domain. Dosky hráčov vidíme, že je všetko graficky pekne zdokumentované, aby to bolo prehľadné. Text prehľadne rozdelený do veľké písmenka. Bude sa to dobre študovať. Jednotlivé fázy. Prehľad pojmov, kľúčových slov. Aha, nesmie chýbať ani popis alebo nejaký ten flavor text a história rôznych lineage, teda nejakých pokrvných línií, povedzme po slovensky. A samozrejme, teda máme tu ešte na konci aj multiplayer verziu alebo Battle Royale pre 3 až 6 hráčov, prípadne tímovú hru, ak použijete viacej hráčských dosiek alebo viacero základných krabíc. OK, tak to by bol návod. Poďme na tokeny. Na tieto pláty s kartónovými komponentami. OK, sú dosť aj lesklé, hladké, takže sú potiahnuté. Rúbka je, myslím, že OK. Máme tu Omen tokeny. Toto sú pre antropodov nejaké špeciálne tokeníky. Toto bude zakladač vlastne do insertu na rozdelenie kariet. A toto sú standees pre hráčov, pre postavy, ktoré sú teda už aj v peknej grafike.
V tejto hre nemáme plastové figurky, ale vlastne postavy budú prezentované, hlavné postavy hráčov týmito standees. Môžeme si skúsiť zložiť jednu. Je to prehľadné, viditeľné. Myslím, že to aj dobre vyzerá. Nemusíme sa prať s malovaním, všetko máme pripravené k hraniu. Hráčske dosky. No. Tak mal som nejaké print and play verzie a ten pocit z tohto je teda úplne iný, ako keď to máme iba na štvorke vytlačené. Je to naozaj hrubá doska, dokonca vidíme z jednej strany jeden dizajn a z druhej strany druhý dizajn, ktorý je egyptského štýlu. Takže toto je perfektný bonus. Že v podstate aj tematicky si hráč vie zvoliť, ktorú stranu dosky chce hrať, ale fungovať budú rovnako v hre. Nie je medzi nimi žiadny rozdiel. Takže máme tu na ľavej strane počítadlo energie, počítadlo kôl, priestor na omen tokeny, graveyard, kde odchádzajú diskardnuté karty a zásoba balíčkov, prehľad kola na každej doske. Takže naozaj veľmi užitočná doska, nie iba ako štýlový doplnok, ale reálne funkčná. V tejto krabici ich máme konkrétne, myslím, že 4, ak je všetko v poriadku. Tretia, štvrtá. Takže už aj táto základná krabica nám dovoluje hrať vlastne tímovú hru, alebo hru troch až štyroch hráčov. Aj keď zo základu základné pravidla možno hovoria o dvoch hráčoch. Takže hneď táto krabica nám dovoluje hrať s viacerými. Poďme ďalej. Takže máme tu kocečky, tie sa používajú na počítanie vlastne získaných bodov na jednotlivých battlefieldoch. Takže to sú obyčajne drevené kocečky, maličké. A tu máme battlefieldy. Takže v základnej krabici máme vlastne Londýn a dodatočné podzemie pre tú tímovú hru alebo Battle Royale, keď hrám viacej hráčov. Londýn teda je obojstranná každé z týchto battlefieldov. Keď je dobitý, tak sa otočí a označí si ho hráč svojou farbou. V Kickstarter kampani bolo možné dokúpiť si aj ďalšie s egyptskou tematikou. Tie nie sú súčasťou základnej krabice, ale mali by byť neskôr dostupné aj v bežnom predaji. No, môžeme si všímať naozaj tú krásnu grafiku na každom komponente. Tá hrúbka tých dosiek a prevedenie je naozaj exkluzívne. Už nám tu pomaličky vykúka aj nádherný insert. Určite si ešte prezrieme. Poďme sa pozrieť, čo tu máme ďalej. Takže to sú vlastne kamene na počítanie všetkých vecí na hráčskej doske. Takže pekne takýmto spôsobom si vieme potom posúvať, koľko máme energie, platíme za karty, hráme ich a tak ďalej. V dvoch farbách máme tieto kamene. No a nesmie chýbať sáčok s kockami. Takže máme tu jednu 8 hránku, ktorá sa používa na určenie počtu energie na začiatku každého kola. Štartovacie číslo, s ktorým začneme. A zároveň potom tu máme bojové kocky, ktoré sa používajú pri vyhodnocovaní súbojov na jednotlivých battlefieldoch. Kvalitne vypracované. Toto je základná verzia, ktorá by sme mohli nazvať menšia. A tiež bola možnosť dokúpiť si dice set s väčšími kockami, ktoré sú samozrejme akože funkčne rovnaké, ale sú väčšie a tie nie sú súčasťou základnej krabice, ale malo by byť možné tiež ich dokúpiť neskôr vo voľnom predaji. Kocky obsahujú jeden hit, dvojitý hit a critical hit alebo prázdnu časť ako miss. Môžeme ich skúsiť hodiť do tejto pripravenej krabice. No, určite sa budú dobre hádzať. Celkom mi aj popadalo, no bodaj by to tak bolo aj neskôr. No a hlavná časť, čo nesmie chýbať samozrejme, sú karty. Karty máme tuto v troch zabalených balíkoch. Poďme sa pozrieť na to, že čo máme vo vnútri.
Tak, rozbalil som prvý balíček. Určite tu na nás hneď vykúkne nádherný art. Môžeme si všimnúť, že teda máme názov karty. Tuto je znak Omen tokenu, tu je nejaká cena, koľko nás stojí, keď ju chceme zahrať. Nejaké bonusy, ktoré nám dáva, tiež je efekt. A druh karty je to attachment Dika. Taktiež potom následne tu máme druh balíčku, z ktorého pochádza. Z zadnej strany, nádherné grafike. Kvalita kariet, myslím, že v poriadku. Asi som už držal aj hrubšie, ale toto je fajn. Určite sú dostatočne kvalitné. Art je dosť veľký na kartičkách, no toto je jeden z klasických, ktorý poznáme už dlho. Minioni. Dobre, ono je potom potrebné vlastne rozdeliť si tieto kartičky na tie deky podľa toho, či sú z charakteru, z lineage alebo z domain. A potom si pomocou nich hráč vlastne vytvára svoju postavu pred začiatkom každej hry. Si všimnúť, že tá téma je naozaj temná. Niekoho by dokázala aj vystrašiť. Ale tak je to súboj čarodejníkov v období viktoriánskeho Londýna, takže tam musíme očakávať, že to nebola žiadna sranda. Dobre, mám tu rozbalený druhý balíček kariet, takže v podobnom štýle ako predtým. Vidíme, že teraz tu máme týchto pavúkov. A keď chceme zistiť vlastne, že do ktorého balíčka tá karta naozaj patrí, môžeme si veľmi jednoducho pomôcť návodom. A ako som spomínal, podľa tejto maličkej ikonky vieme identifikovať, z ktorého deku tá karta je. Takže momentálne by som videl, že je to od týchto animistov podľa tejto ikonky. A vlastne takto si rozstredujeme karty pred začiatkom alebo na konci každej hry, aby sme potom ďalšiu hru mohli začať s tým, že si vybereme vždycky jeden deck z charakteru, jeden z lineage, jeden z domainu a vystavujeme si tú postavu. Takže počas hry sú zamiešané, ale potom na konci je dobré zase rozstrediť podľa týchto symbolov. Okay. No určite by sme na tým mohli straviť veľa času a obdivovať každý ten art, ale tak to je zase možno účel nejakého iného videa. A tu na už sa nám rysujú ale hlavné karty. OK, postav. Takže tieto by som dal na bok Bloodpool. To je špeciálne pre Bloodlorda. Neviem presne, ktorý deck to bude, ale ten má nejaké špeciálne akcie na základe nazbieranej krvi zo zranení. A potom tu na máme už charaktery. Takže máme tu Miseldu. Toto je následne Lineage Demonolog a doména napríklad Outcast Sanctuary. Takže toto je napríklad pekný príklad, ako by mohla vyzerať prvá postava, s ktorou by sme mohli hrať. Tým, že si vyberieme jeden deck z charakteru, Lineage a doménu, tak sa nám vystava postava. Toto by bola napríklad Miselda Demonolog z Outcast Sanctuary. Takže týmto máme aj jej meno, jej pôvod a tiež vlastne ako keby nejaké zaradenie, že je demonolog. To nám určí, ktoré deky si vyberieme, namiešajú sa. A veľmi zaujímavá funkcia kombinácie týchto jednotlivých dekov, ktorých je teda naozaj veľa. A to ešte nehovorím o dodatočných balíčkoch. Toto sú všetko iba tie základné balíčky. Máme 4 charaktery, 4 lineage a 4 domen. Taktiež majú jednorazovú akciu charaktery. Jedenkrát sa dá použiť špeciálna vlastnosť toho konkrétneho charakteru. A ešte posledný balíček rýchlo prebehneme. OK, takže tu nám máme tretí balíček, kde už nemáme žiadne prekvapenie. Nachádzajú sa tu ďalšie karty zo zvyšných lineage alebo domain deckov. Radosť pozrieť. Takže okrem toho nemáme žiadne ďalšie prekvapenia. Všetko sme už vlastne videli. Pozrieme si na záver
insert, ktorý som spomínal, že stojí za to. Takže vidíme tu priestor na karty aj s jedným takýmto rozdeľovačom, nádherné logo Sorcerera, priestor na kocky, na žetóny a na všetko, takže tam myslím, že bez problémov kvalitný pevný materiál to bude radosť ukladať a vykladať. A poslednú vec, čo si môžeme ukázať, sú bonusové veci, ktoré boli k tejto Kickstarter verzii. A to sú rozširujúce balíčky. Rozširujúce balíčky, ktoré prišli, sú niektoré exkluzívne pre túto verziu z Kickstarteru. Takže môžeme si ich aspoň takto prezrieť, čo všetko tu prišlo. Musím povedať, že nemám úplne všetko. Nemám dodatočné hračské dosky. Pardon, dodatočné Battlefieldy. A nemám veľké kocky. Ale inak by som mal mať asi všetko, čo sa týka kariet. Takže máme tu dodatočné charakter paky, dodatočné domain paky a dodatočné lineage paky. Ak si dobre pamätám, tak Sylvanej, Vladsoak Fjord a Virgiliu budú dostupní aj bežne v retaili aktuálne, hneď od prvého momentu, ako na dokúpenie k základnej krabici. Tieto ostatné by mali byť exkluzívne pre podporovateľov z Kickstarteru, takže tie asi bežne v predaji nebudú. Ale určite prídu ešte nejaké ďalšie v budúcnosti. Každopádne, už len to balenie je nádherné. Škoda pomaly roztrhať. Sľubuje to ďalšie variácie do hry. Viac charakterov, viac kombinácií s existujúcimi packmi. Voľne sa dajú kombinovať samozrejme vždycky v trojkombinácii charakter, lineage, domain. Takže veľa znovu hrateľnosti a ďalšie efekty. Tak to by bolo všetko z unboxingu hry Sorcerer. Už sa teraz viem dočkať, kým si prejdem všetky arty na tých kartách a samozrejme nahranie a všetky tie efekty a kombinácie, ktoré sľubuje táto hra. Takže ďakujeme za pozornosť a tešíme sa pri ďalšom videu.